uletel do potoka. Čo chceš natáčať? Čo tu máš? Dinosaura. To čo s ním robíš? Hrám sa pláva. Takže pláva. Ako sa hra, že pláva? Poďme do vody. Tak ukáž ako. Počkaj. To je fakt dinosaurus. No? A Bohuž ho má na šnúrke, lebo toto je ďanovský vexlak. Ukaž sa, ukaž sa. A on ho hodí do vody. Dinosaurus pláva. Vidíte? A teraz ho vybere. A čo to teraz znamená, Bohuž? Že nemohol... Hoď ho ďalej. Že chyť mi toto. Och. A drž to, hej. A zväčši mi to. Hej, hej. Hopa. No ty si mám tak. Nesol. Zväčši tú šnúrku. Hej, počkaj. Do totálneho. Haha, ty lúzer. Pusť. Počkaj. No odstačaš to. Hej. Dobre, už je to maximálne. Švacni ho tam riadne. Počkaj. Lebo sa mi zapíne šnúrka. Musím ho do toho vodopáda hodiť. To má od vodopádu ďaleko, Bohuž. A tu máš, zober si tú šnúrku. Tu sa topí dinosaurus. Ja ho teraz natáčam. Chcem ho priplávať k sebe. Aby sa do takej diery nezatúčil. Bohuž, úsmev, smile na kameru. Ešte raz.